Hello bro, je tu zase Jay-Z s novým gameplayom na hru Left 4 Dead jednotky, ak ste si asi mohli všimnúť z nadpisu videa. Takže vlastne zbraň mám škorpíka, alebo neviem, jakú to má inú skratku. Potom mám sekundárku, mám devinu. A potom tam mám ešte lekárničku a nič iné. Takže teraz niečo o tejto hre. Takže normálne sa ovláda VSAD, dopredu, dozadu, doľava, doprava a vlastne dozadu, to som povedal. Na myške ľavým, keď držíte, tak strieľate. A pravým, neviem, či som už ukázal, pravým, počkaj, myslím si, že teraz neukážem. No, rýchlo to ukáž. Nemám čas. No, ne, to tiež neukážem. No, tam nerozbíjajte dvere, ty. Dobre, to nie to, tak potom vám poviem, keď budem rozbíjať niečo. Vlastne pravým, vlastne buchnem so zbraňou toho zombíka. To je jedno. A tiež to môžete robiť aj devinou. Takže, vlastne takto, keď vás uvidia zombie, tak sa za vami rozutekajú. Potom F-kom si vypínate baterku a zapínate, vidíte takto. A teraz myslím si, že môžem povedať už niečo o toto je jeden zvláštny zombík, sú viacero druhov zombíkov. Toto bol, myslím si, že Hunter. Ten keď po vás, ten skáka a ten keď po vás skočí, tak vás nepustí, musí vás zachrániť nejaký váš partner, čo tam s vami hrá. Inak toto je mapa The Apartments, som za postavu Luisa, potom tam je ešte myslím Bill, ten čo ste videli predo mnou, Zoe, to je tá žena a ešte tam bol Francis. Dobre, a teraz v tej hre, takže vlastne príbeh je taký, že Zem ovládla apokalypsa zombíkov, vidíte, tak to tam udiera pravým. Apokalypsa zombíkov. A vy ste vlastne jediní štyria takí tí obyčajní ľudia, ktorí prežili a ktorí sa snažia prežiť. A máte za úlohu veľa proste zabíjať zombíkov, aby vás nezabili alebo nie tak. No vlastne keď vás zabijú, keď zabijú ich, tak to nevadí. Môžete pokračovať, keď zabijú vás, tak vlastne idete znova. Takže táto hra je založená vlastne na strieľačke a na prežití, však aký to je boomer, tak to vybuchne. A keď ho nezabijete, tak budete mať slíz v očiach. A budete zle vidieť, takže to je úplne náhodou. Teraz som zobral devinu, takže mám teraz vlastne, toto sú menšie lagy, ak to laguje len mne, alebo aj vám, neviem. Wow, no konečne to prestalo. Dobre, čo som ešte chcel povedať aj. Takže môžete hrať single player, ja teraz hrám single player. Môžete hrať aj multiplayer s kamarátmi, sú obyčajné servery, kde sa dá hrať, kde sa môžete pripojiť. Alebo si môžete spraviť vlastné hobby a tam si poslať len svojich vlastných kamarátov. Takže potom čo máme radi, je nestrieľate do aut, lebo niekedy takto spustia alarm a väčšinou zombíci na zvuk sem prídu, akože sa sem náženiu miliardu. Takže nestrieľate hlavne do toho ružového auta, hej, a ten ak chcete toto zažiť. A čo som ešte chcel? Neviem. Že tiež som sa vám chcel spovedaniť za toho countera, čo som dal. Viem, boli tam troška silnejšie zvuky. Budem sa to snažiť troška opraviť v ďalšom gameplayi z CSK, čo bude asi zajtra alebo pozajtra. Tak už budú tie zvuky menej hlasité a budete viac počuť mňa, lebo teraz to bolo také, že keď som strieľal, tak si ma vôbec nepočuli. Tak dúfam teraz, že to je dobré, toto robím asi mňa. Dobre, takže myslím, že som povedal všetko. Takže ja vám ďakujem za zhľadnutie videa, dajte like, ak chcete vidieť ďalší gameplay z hry Left 4 Dead jednotky, teda asi menšie lagy, neviem čo to tam je. A poprípade dajte odber, nejaký komentár. A prejďte si ma na Steamu. OK, tak dopozerajte video. Čus.